No, uhorka rastie tak, že aby sa stala ženou úhora. Ona rastie a rastie, pretože sa teší, že bude mať svadbu s úhorom. A potom budú mať také malé uhortičky. Naučte deti, ako naozaj rastú. Za každých 20 eur nákupu získate jeden balíček na pestovanie rastlinky. Vyzbierajte všetkých 20 balíčkov a vysaďte si svoju malú záhradku v pestovateľskom podnose iba za 2,99. Kaufland, dobrý týždeň.